Vitajte priatelia. Dnešné video bude zamerané na mimozemskú civilizáciu Jahiel. Dozviete sa o ich pôvode, o tom odkiaľ pochádzajú a tiež o ich prepojení s našou planétou. Táto rasa je považovaná za prvú civilizáciu, ktorá uskutočnila prvý oficiálny kontakt s ľuďmi. V celom vesmíre sa práve táto rasa najviac podobá ľuďom. Sú súčasťou našej galaktickej rodiny a podobajú sa nám svojim fyzickým vzhľadom, rovnako ako rasa Sasani a Plejáďania. Sú to nádherné a pôvabné hybridné bytosti, ktoré nás považujú za svojich tvorcov a rodičov. Pretože naša DNA je základnou časťou ich biologickej zložky. Najpodstatnejší rozdiel medzi nami je v ich farbe a veľkosti očí, ktoré sú o niečo väčšie so špecifickými farbami, ktoré len málokedy môžeme vidieť u ľudí. Vyzerajú skoro úplne ako my. Tiež existujú aj ďalšie hybridné civilizácie tejto rasy, ktoré svojim vzhľadom môžu byť od nás trochu viac odlišné. Nie všetky bytosti tejto rasy majú rovnakú štruktúru DNA. Sú vysokí približne 160 cm a ich dĺžka života je pravdepodobne 300 rokov. Na rukách majú 5 prstov a na nohách 4. Majú malé uši, tenké pery a v porovnaní s ľuďmi majú veľké oči s veľkými zreničkami. Ich farba očí je prevažne zelená alebo modrá. Môžu mať ale aj inú farbu. Títo mimozemšťania vyžarujú veľmi čistú slnečnú energiu a sú našimi najbližšími príbuznými z pohľadu medzihviezdnej úrovne. Majú veľmi zdravý vzťah so svojou technológiou. Ich DNA je zložená z viac ako jednej ľudskej rasy, ale najväčšiu jej časť tvorí tá naša pozemská. Toto je dôvod, prečo samých seba vnímajú ako hybridné deti pozemšťanov. Vnímajú nás ako svojich rodičov a genetických spolutvorcov. V skutočnosti sú zmes ľudskej DNA zmiešanej s niekoľkými neznámymi rasami. Pomáhajú nám vrátiť sa k nášmu vedomiu o našej bezpodmienečne milujúcej povahe. A tiež uvedomiť si, že sme bytosti spojené s nekonečnom. Týmto spôsobom chcú, aby sme pochopili, že neexistujú len ľudské civilizácie, akou je napríklad rasa Jahiel, Sasani alebo Plejáďania, ale že sú tam aj iné bytosti a civilizácie. A my sme súčasťou tejto harmonickej a galaktickej rodiny. Môžu pôsobiť v 4. a 5. dimenzii. Ich rozmnožovanie a pôrod prebieha rovnakým spôsobom ako u ľudí na Zemi. Tehotenstvo žien trvá od 7 do 8 mesiacov. Vážia si život a aj seba samých a navzájom sa o seba starajú. Vo všetkých významoch. Ich rasa vznikla na vzdialenej planéte. A obývajú dve planéty, ktoré sú veľmi podobné Zemi. Ich mená alebo polohu nám zatiaľ neprezradia. Jediné čo vieme je, že jedna z dvoch planét sa nachádza približne 5 svetelných rokov od Zeme. Tvrdia, že tieto informácie nám budú poskytnuté v blízkej budúcnosti. A to v čase, keď budeme schopní ich skutočne pozorovať a potvrdiť ich existenciu. Rozhodli sa, že nebudú zdieľať názvy a polohy svojich planét, pretože pri našom súčasnom vývoji so súčasnou technológiou nebudeme schopní tieto planéty vidieť a ani k ním cestovať. Spoločne žijú v harmónii sami so sebou, s ich nádhernou planétou a so všetkými formami života na nej. Pomáhajú nám spomenúť si na to, ako tiež žiť v harmónii spoločne sami so sebou a aj s našou planétou. A to na všetkých úrovniach našej existencie. Tiež nám pomáhajú uvedomiť si, aké úžasné a milujúce bytosti v skutočnosti sme. Čím viac sa bude spojenie medzi nami ľuďmi a ich civilizáciou prehlbovať, budú s nami zdieľať stále viac informácií o svojej a našej histórii. A tiež o tom, odkiaľ pochádzame. 13. marca v roku 1997 prelietavala obrovská kozmická loď nad Phoenixom v štáte Arizona.
Tento fenomén je známy ako svetlá nad Phoenixom. Bola to rasa Jahviel. Uvedomujú si, že stále nie sme pripravení na priamy kontakt s inou mimozemskou rasou. Preto sú trpezliví. Snažia sa poukázať na svoju existenciu ľahším spôsobom. A to prostredníctvom takýchto priateľských pozorovaní. Počas tejto udalosti poskytli tisícom ľudí po celej Arizone v Severnej Amerike úžasnú svetelnú show na oblohe. A tu je video pre všetkých, ktorí ju nevideli. Odvtedy navštevujú ďalšie mestá po celom svete. Možno ste ich už videli alebo ich čoskoro uvidíte. Ich účelom je pokračovať v tomto odhaľovaní, až dokým pripustíme myšlienku ich existencie. Potom, keď budeme pripravení, vykonajú oficiálne prvý kontakt. Všetko to závisí len na nás. Sú ďaleko rozvinutejší ako my. Sú na vysokej spirituálnej a telepatickej úrovni. Je pre nich ľahké zachytiť naše mentálne volanie a veľa ich diplomatov komunikuje s nami prostredníctvom channelingu. Je to proces telepatického prepojenia medzi človekom a inou bytosťou, ktorá umožní telepatickú komunikáciu a výmenu informácií. Toto je symbol, ktorý používajú. Pomocou neho je možné získať prístup k ich kolektívnemu vedomiu. Zameriavaním alebo meditáciou na tento symbol sa na nich môžete napojiť. Tento symbol vybrali, pretože reprezentuje myšlienku trojuholníka. Trojuholník je bežne používaný bytosťami vo vesmíre. Ich trojuholník je nedokončený a neúplný. Hovoria, že to symbolizuje myšlienku toho, že nebudú zjednotení, dokým sa nespoja so svojou ľudskou rodinou, ktorá nezahrňuje len nás, ale aj iné ľudské rasy. Ak tento symbol často vidíte v meditáciách, v rozšírenom stave vedomia alebo počas astrálnej projekcie, môžete byť nejakým spôsobom prepojení s ich kolektívnym vedomím na oveľa hĺbšej úrovni, ako je obvyklé. Aj keď existuje veľa metód, ako sa s nimi spojiť, hlavnou a pravdepodobne jedinou možnou metódou v dnešnej dobe je channeling. Jedným z najuznávanejším človekom, ktorý s nimi komunikuje, je Sean Swanson. Sean komunikuje so zástupcom tejto rasy, ktorý sa volá Ishua. Prostredníctvom channelingu Sean a ďalší, ktorí s nimi komunikujú, poskytli veľké množstvo informácií, ktoré dnes máme o tejto rase. Sú tu aj iní členovia tejto civilizácie, ktorí sú šťastní, že nám môžu poskytovať informácie a pomáhať nám v našom vzostupe a spirituálnom raste. Poskytujú nám informácie o svojej spoločnosti. A my naopak poskytujeme informácie o tej našej. Aj keď existujú iní odlišní reprezentanti tejto rasy, Ishua je jediný, o ktorom ľudia naozaj vedia a často sa s ním stretávajú. Prostredníctvom tohto zástupcu rasy Jahviel sme sa dozvedeli, že členovia tejto rasy sú potomkami niektorých našich predkov, ktorí opustili našu planétu pred tisíckami rokov. Možno po páde Atlantídy alebo Lemúrie. Alebo dokonca ešte skôr. Tu je správa, ktorú nám odovzdali. Vieme, že je to dlhá a ťažká cesta pre takmer všetkých z vás. Vieme, že je to ťažké. Na tejto ceste sa ale objavujú aj nejaké radosti. Vieme, že mnohí z vás sú už unavení a niektorí majú obavy z budúcnosti. Vieme, že svet, v ktorom ste sa rozhodli žiť, je veľmi negatívny. V skutočnosti patrí k tým najnegatívnejším, metúcim a obmedzovaným svetom v tejto oblasti vesmíru. Medzi mnohými našimi bratmi a sestrami ste nazývaní majstri obmedzení. Pretože v ničom nie ste tak dobrí, ako je sebaobmedzovanie sa. Napriek tomu vás nazývame majstri. Pretože pre nás všetkých nimi ste. A tiež ste hrdinovia. Obdivujeme vás.
Nie pre vaše negatívne činy, ale pre to, kto ste, a pre všetky pozitívne veci, ktoré robíte napriek temnote, v ktorej žijete. Všetci, ktorí teraz žijete na Zemi, ste sa rozhodli prežiť túto realitu, ktorá sa zmení na jednu z najväčších udalostí. Nedokážeme opísať, aký odvážny v skutočnosti ste, pretože ste sa rozhodli pre túto úlohu. Za to vás obdivujeme. Pomáhate toľkým rozličným bytostiam, ktoré tiež žijú v negatívnych svetoch tým, že robíte to, čo robíte. Vedia o vás, že dokážete vykonať neuveriteľné veci. Prechádzate najtemnejšou temnotou a vychádzate z nej do svetla. Váš svet je jedinečný. Existujú podobné svety, ako je ten váš, ktoré zažili takmer rovnakú úroveň negativity. Z niektorých týchto planét sú teraz asteroidy nachádzajúce sa vo vašej slnečnej sústave. Rovnako ako planéta Mars. Všetky tieto svety sa ale samé zničili. V roku 2012 ste dosiahli kritickú hranicu. Vaša planéta má viac ako 7 miliárd ľudí. No a dnes ste viac pozitívni ako negatívni. Viac ako 50% vašej populácie sa rozhodlo byť pozitívnych. Pamätajte, že toto rozhodnutie môžete spraviť všetci. Dokonca aj v takomto svete. Všetci sa môžete rozhodnúť byť pozitívni. A keď to dokážete, na Zemi nastane raj. Toto je realita, ku ktorej dnes smerujete. Samozrejme, že na tejto ceste sa môžu objaviť nepríjemnosti. Ale vy už máte predsa skúsenosti s takýmito situáciami. A vždy ste vedeli, ako ich zvládnuť. Pamätajte, že to môže byť tiež príjemná cesta. Nemusíte stále len zápasiť. Mnohí z vás ale uprednostňujú radšej boj. Nakoniec vás aj ten veľa naučí. Až nastane správny čas, pripojíme sa k vašej ceste. My sme s vami. Pretože sme vašimi deťmi. Ako aj ostatní. Tam vonku je veľa národov, ktoré sa o vás zaujímajú. Chcú sa s vami stretnúť. Chcú byť s vami a učiť sa od vás. A vy sa budete učiť od nich. Vaši vlastní predkovia sa k vám pripoja tiež. Veríme, že táto udalosť nastane v blízkej budúcnosti. Nestanovíme však presný dátum. Pretože naše predpovede a proroctvá závisia od vašej energie. No a vaša energia sa neustále mení. Ak by sme povedali, že prídeme v roku 2021, vaša energia by sa pravdepodobne časom zmenila. My by sme možno prišli skôr, alebo neskôr. Keď nastane ten správny čas, nastanú aj hromadné pristátia. Neželáme si, aby náš príchod spôsobil paniku a nepokoje. Keď nastane správny čas, budeme to vedieť. A budete to vedieť aj vy. Jedna zo zvláštnych vecí, ktorú sme si na vás ľuďoch všimli, je tá, že veľa z vás si neváži to, kým ste, a ani to, čo robíte. Túto zvláštnosť sme si na vás všimli. V našom svete a v mnohých ďalších si ľudia samých seba ako aj ostatných vážia. Nie je možné, aby sme to nerobili. Možno si pomyslíte, prečo by sme si mali vážiť veci, ktoré sa nám na nás nepáčia. Prečo potom robíte niečo, čo sa vám nepáči? Na čo to robíte? Prečo ste tým, čím byť nechcete? Rozumieme, že energia vo vašom svete je stále nízka. Ale pamätajte, že ak si to naozaj želáte, môžete sa ukotviť vo vyššej energii. Vážiť si samého seba je najlepšia cesta, ako to dosiahnuť. Takže prečo by ste si nemali samého seba vážiť? Vieme, že veľa ľudí potrebuje dôvod na to, aby boli šťastní. V skutočnosti ho ale nepotrebujete. Oceniť sa je ľahké. Každému z vás odporúčame, aby ste to začali robiť. Hneď teraz. Sadnite si do pohodlnej pozície. Zatvorte oči a začnite si vážiť samého seba. Buďte vďační za každú radostnú chvíľu vo vašom živote. Zabudnite na všetky vaše negatívne skúsenosti a emócie. Nepotrebujete ich. Vnímajte samého seba skrz vaše srdce. Vážte si to, kto ste. Vážte si skutočnosť, že ste mocné a večné bytosti a aj vašu odvahu, pretože ste sa narodili do tohto sveta.
My si vás vážime viac ako ktokoľvek iný. Ak by tomu tak nebolo, teraz by sme sa k vám neprihovárali. Milujeme vás. My a mnoho ďalších bytostí si vás budeme navždy vážiť. Takže, nájdite si trochu času na seba. Všetci sme prepojení, a všetci sme rodina. Je toho toľko, čo vám chceme povedať, až nadíde ten správny čas. Všetci sa na ten deň tešíme. Do tej doby budeme mať malé individuálne kontakty s tými, s ktorými sme sa dohodli. No a ak si niekedy budete želať s nami hovoriť, budeme vo vašich snoch. Ďakujeme vám za sledovanie.